Yo, nový text 2012 Aniela diabol. Toto je len pre teba, tak si to pamätaj. Yo, yo, OK. Yo. Láska je aniel a diabol spolu. Láska je šťastie, čo prináša smolu. Láska je srdce, v ktorom je ten kríž. Ak nemáš lásku, tak nemáš nič. Láska je nebo, láska je sen. Láska je človek, ktorého chcem. Láska je neha, po ktorej tak túžim. Láska je človek, ktorého tak ľúbim. Láska ťa zraní a nepovie ti prepáč. Len náhle odíde, no z mosta pre ňu neskač. Zmeškáš tú lásku, po ktorej tak túžiš. Nespávaš, nieš a vtedy vieš, že ľúbiš. Ceń si ten život, veď máš iba jeden. Lásky je viac, tak sa z toho preber. Lásky je viac, tak sa z toho preber. A nikomu never. Láska je to, čo vieš si ceniť. Časami odíde, no dá sa bez nej prežiť. Tú pravú lásku môžeš nájsť len raz. Prvá ťa sklame, no môžeš začať zas.